Pekný deň vám želám. Dnešná téma je mimoriadne závažná, aj keď samozrejme, že veľká väčšina ľudí nemusí ich to zaujímať, lebo keď sme hovorili o karme, tak sme hovorili o karme individuálneho človeka, kde ten človek stále stráca svoje pozitívne energetické body a žiaľ teda získava negatívne energetické body, ale táto krivka neplatí len pre človeka, ale platí aj pre národ, platí pre ľudstvo. Toto je možno, že výnimočne dobrá vec, hlavne pre ľudí, ktorí sa venujú histórii, pretože na tom spektre histórie ten človek vidí, že ako tieto duchovné zákony fungujú. Sme si veľakrát hovorili o tom, že ten viditeľný vesmír so všetkými hviezdami, galaxiami, planetami, hmlovinami a všetkým tým, čo je, tak je len 5%. A ten neviditeľný vesmír, a my vlastne hovoríme o tom, že ten neviditeľný vesmír, že to je ten duchovný vesmír a duchovná hmota a energia. Hovorí sa im, že temná hmota a temná energia zaberajú 95%. A navyše práve tých 95% formuluje správanie sa vesmíru. Dnešná kvantová fyzika samozrejme hovorí o tom, že nevie, že čo to je temná energia a temná hmota, ale my v rámci duchovnej vedy vieme, ako sa správa. My sme si hovorili napríklad o zázračných uzdraveniach tej pani Moriany, ktorá mala rakovinu bielých krviniek a zomrela a za 30 hodín klinickej smrti sa vrátila úplne zdravá. Podobný príklad sme si hovorili o otcovi Tardiffovi, ktorý dostal TBC, tuberkulózu, a opäť vďaka modlitbe, vkladaniu rúk sa behom možno niekoľko desiatok minút plne uzdravil. Aby to nebolo také vzdialené, hovoril som o svojom kamarátovi, ktorý takisto sa z alergie uzdravil. On ani nevie, že kedy, za rok, dva, keď jednoducho začal pestovať túto duchovnú vedu, tak zrazu predtým natvrdo testované u lekára alergie na trávy, pele a kadečo, kde mu hrozila astma, tak sa plne uzdravil. Áno, my sme si hovorili o niečom, čo sme hovorili, teda, že normálny človek sa pozerá na duchovnú vedu ako blázon. Podceňuje ju jednoducho z toho dôvodu, že veľa z tých neviditeľných energií nevidieť. Áno, napríklad Páter Pio, veľký svetec minulého storočia, tisícročia, zomrel v 60 rokoch, tak pre neho komunikácia s Pannou Máriou, s Pánom Ježišom Kristom bola každodenná bežná záležitosť. Takisto videl auru, hovoril s rôznymi duchmi. Žiaľ teda mal dočinenia s diablom a s jeho svorkami, ktorí ho dobili na smrť. A len ako príklad poviem, že keď mu mali operovať kýlu, tak odmietol anestéziu, lebo podozrieval lekárov, že vy mi chcete pozerať moje stigmy. Ja to nedovolím, takže
odmietol anestéziu a jeho šili zaživa. Hej, teda operovali a šili tú veľmi ťažkú, komplikovanú kýlu. Takže my sme si hovorili o tých základoch duchovnej vedy a poďme si ešte dva veľmi dôležité príklady takej, lebo dnešná téma je sociálne zdravie. Áno, dva veľmi pekné príklady, keď Casey, známy jasnovidec, diagnostik veľmi závažných chorôb s úspešnosťou liečenia cez 93%. A ten zvyšok ho nepočúvali, takže aj tí by sa možno uzdravili. Ale stalo sa, že v nejakom obchodnom dome, tam, kde býval, v tej oblasti, tak nenastúpil do výťahu. Najprv ani nevedel, že prečo, ale potom ho upútalo dačo na stajanie pri výťahu, takom obchodnom s nejakou výstavkou veci. Zahľadil sa do toho, nenastúpil do výťahu, kde boli ešte otvorené dvere a za pár minút bolo počuť obrovský tresk a buchot, pretrhli sa všetky bezpečnostné laná a ten výťah spadol. Áno, jeho duchovný strážca ho ochránil pred touto smrťou, lebo mal tu ešte veľa povinností. Aj pri diagnózach, možno aj pre šírenie pravdy. Lebo pripomeňme si opäť, čo hovoril Pán Ježiš v Evanjeliu svätého Jána. Poznajte pravdu a pravda vás vyslobodí. Áno, pravda vyslobodzuje. To je dôležité si uvedomiť, že ten človek, ktorý žije a navráva si rôzne polopravdy alebo lži, tak žiaľ teda ten jeho život je život slepého človeka od labyrintu k labyrintu. Plného prekvapení, plného chaosu, nešťastí, náhod, neočakávaných chorôb, či jeho alebo aj jeho okolia. A to je vlastne niečo, prečo sme si aj spomínali nejaké tie princípy duchovnej vedy, pripomenieme si ich. Že ten človek naozaj, to fyzické telo je len zhruba tých 5%, ale máme 4 základné alebo 9 ďalších, 8 teda neviditeľných tiel, ktoré sú určujúce pre zdravie. Áno, tie 4 základné tela je okrem fyzického, eterického alebo vitálne telo, je to astrálne alebo citové telo a duchovná duša, ktorú vieme stotožniť s mentálnym princípom, s mysľou. Áno, takže poďme si ešte ten druhý veľmi pekný príklad. Príklad mladenca a opäť táto kniha vyšla aj v tejto forme, alebo aj ako audiokniha. A je veľmi milá, pretože sa odohráva v Anglicku 19. storočia. Ten chlapec je od útleho detstva plne jasnovidný. Áno, a zachovali sa jeho poznámky o tom, ako komunikoval so svojím detkom, o tom, ako komunikoval s rôznymi vyspelými duchovnými bytostiami. A keďže písal ten denník zväčša ako chlapec, je to veľmi humorná a veľmi taká pekná kniha príbehov, kde on komunikuje napríklad s tými drobnými neviditeľnými bytostkami v prírode, ktoré naozaj podľa duchovnej vedy žijú a sprevádzajú človeka milióny rokov. Oni ešte naši predkovia s nimi bežne a veľmi úzko komunikovali. S tými bytostkami
gnómami a napríklad elfami a rôznymi takýmito dôležitými bytostkami, ktoré ovplyvňujú úrodu, zdravie dobytka, hej? Alebo aj zdravie domácnosti. A bolo dobré, aby ten človek s nimi vychádzal za dobre. Táto viera sa dodnes zachovala napríklad v Írsku alebo v niektorých škandinávskych krajinách. A sú veľmi opatrní pri komunikácii s tými bytostkami, lebo vedia, že sa tieto bytostky môžu aj pomstiť a veľmi škaredo. Jednou z tých príbehov, ktoré hovorí tento chlapček, hej, tak je už, keď vyrastie a je dospelý, tak chodí po svete. Keďže zdedil veľký majetok a svoj život trávil predovšetkým ako hudobník a maliar a zo začiatka ako cestovateľ, navštívil mnohé mestá Európy. A keďže bol jasnovidný, tak si spomína alebo v zápisoch píše svojim priateľom o tom, že keď bol napríklad na juhu Francúzska v Marseji alebo v niektorých ďalších európskych mestách, videl ten temný oblak temných energií, hej, ktoré jednoducho to mesto bolo v takej energii, o ktorej my hovoríme teda, že tá vitálna energia okolo zdravého človeka ako aura je žiarivo čistá. Každý má svoju vlastnú podľa toho, že ako tie jednotlivé hrivny vie rozsvietiť. Áno, to znamená, že na začiatku od tej červenej, žltej, červenej, oranžovej, žltej, zelenej, svetlomodrej a ďalšej. A každý človek má tú svoju auru viac menej čistú. Áno, jasnovidec však vidí na tom človeku, že napríklad keď má problém s pečeňou, tak v tej oblasti pečene môže byť veľmi, veľmi temná energia, ktorá svedčí o tom, že tam už sú tie choroboplodné zárodky, tam sú alebo bacily, alebo vírusy, hej? Alebo podobne to môže vidieť na prieduškách a pľúcach, hej? Opäť vo forme negatívnej energie. Hej? Takže ten dobrý jasnovidec vie, že kde vznikla choroba a aké môže mať veľmi závažné dôsledky. V ďalšom budeme hovoriť o tom, že ako vlastne veľmi negatívne vplýva na život spoločnosti jej obmedzenosť v duchovnom poznaní. Už nielen, že duchovná veda, ani obyčajné náboženstvo tam nefunguje. Hej, opäť si to povieme aj na sérii rôznych vedeckých pokusov, ale taktiež na príkladoch zo života. Pekný deň.